Čaute ľudia, vás tu vítam u nového videa 3 Farming Simulator 22 a ideme ďalej. No, naposledy sme tu ťažili drevo. No a ja som tu naposledy postavil takýto domček. No a predal som zetor a kúpil som tieto dve mašiny. Lebo budeme robiť štiepku, tak sme potrebovali také dve mašiny. Máme tu tohto Steyra a tohto zetora Forteru, týmto štiepkovačom. No a dneska si ideme tieto dreva, čo sme naťažili, ideme si to tam dať. Ideme si to najprv napíliť. Tak. No toto video by malo byť aj tak dlhšie zeditované. Takže dúfam, že to bude lepšie. No. No uvidíme. Zavri to. Ešte musím... No počkaj, ešte si dám bližšie traktory. No ako tak som to tam dal. No som vedavý, či to pôjde. Kaž. Polož to sem. Oj. No. A jeden tam ide. Tento zdvihni. No. Ješkové oči. No, ako tak som to tam napchal. No. Ešte bude dosť toho. Chyť si to. Máš to zober obidvoje. No. Potom asi offline natočím také drevo naťažím, lebo už teraz keď všetko minieme. Prosím. Tak to potom zobere. Prosím. Tak nie. Do paroma. Aj s drevom potentovaným. Zavri to. Si to pôjdeme odviesť. No. Ale uj. Myslím, že sem dám potom také mantinely, tak je to lepšie nakladať. Aspoň za to je celkom dobré peniaze, takže aj za to som to chcel. Neviem, ja som to chcel skladovať, ale neviem kde hlavne. Na čo vymyslím, lebo sa to vyplatí predávať iba cez zimu, ale teraz sú za to slušné peniaze. Musíme to posunúť. Čakať. Výborne. Do Ríma. Čakaj, keď sa to takto chytil.
Tak nič. Teraz ma ten počkať. Mne sa bugli tieto. Ne. Odpoj to. No. Trochu to popírime. Škoda oči. Ale prečo to tam nejde? No. No. Aleluja. No. Šup s tým tam. No. Neviem tento strom vyťahnuť. No ako tak som to tam dal. Už to ide. Dúfam. Čo máme plný. Ideme si to predať. A kde máme... tak nič. Kde máme najlepšiu cenu. Drevo štípka. Ty kokos. Teraz sú parádne ceny. Počkaj, kde som to prepol? Kde je 900? 639. Stará pivo. To je tu. Tam nejdem, lebo tam mi to minule nešlo. Ideme... hotel. Či to je lepšie? 932. Dobre, ideme to predať. Toto dole skúsiť. To drevo tam. Dobre. No a som vedavý, koľko nám dajú. No a my už sme tu. Ideme to vysypať, som vedavý, akú cenu nám dajú. Ale by nám dali aspoň za 10, 20 tisíc. A 20 bude, určite. $27 000, to je dobré. Si vypnem toto. Dobre, a my ideme domov. No my sme už tu. Ideme si to tam dať a ideme ďalej pokračovať. Ja, že motor je zduchnutý. No. Tento les by som chcel vykácať a potom som dať nejakú lúku. No. By som si to takto dal. Ne. O tomto vrám, že sa to úplne na prd nakladá. No, taký strom. Yes. No.
No, ako som to stadiaľ dostal. No. Trošku tento. Čo sa zasekol? Mne to tak nebaví. More. Jak to môžem? No. To co? Ja by som chcel potom ovce, kde sú teraz traktory. Tam by sa mi to aj ľúbilo. No. Tam daj. Ideme koľko má liečka percent. Skoro plná. Tak ešte dám také logy a ideme to predať. No, už som sem dal nejaké drevo. Ideme ešte zobrať. A poďme to predať. Najviac dostávame za ten smrek ako dreva. To som si všimol. No ale uvidíme. By som chcel potom aj sadiť niekde tie stromčeky, keď to všetko ako vykácame, alebo ako by som to povedal. No, prosím. Naspadni. Prosím, ak to nie je ešte plné. Šijeme tam ten lok. No. Môžeme to teda vypnúť. Páda, ukáž, koľko tu mám. Fú, akurát. Ty kokos. Dobre, ideme tam dole, nejdem ani cenu pozerať. To mi nechce úprimne. Tak približne vieme, čo je za cena. Okolo 900. No a tento vozík môžeme aj predať, lebo nepotrebujeme zatiaľ. Driftuje strašne. Toto nie. A ideme do obchodiaku. Ak by ste chceli viac takých videí, tak like, odber. No, hlavne nie na šťastie, ktorý sa teraz tuto skončí v obchode. No, čo som povedal pred chvíľou? No, skoro veci. Parádny šofér. No, dávaj koľko. Mohlo by byť 30.
to veľa chcem. 20? O 200 viac ako predtým. No ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať na like, odber a my sa vidíme u ďalšieho, takže čau.